všetkých, ktorí majú doma nejaké nepotrebné veci, ktoré im už nejaké týždne, mesiace či roky ležia len tak v skrini, aby ich sem doniesli, pretože bude to na dobrú vec, bude to pre ľudí, ktorí to potrebujú, bo napríklad ja som doniesla plnú tašku, to už je iba zbytok, už polovicu rozobrali, niečo tu dal aj náš bubeník Jožko, Matúš Klavesák a ostatní chlapci ešte donesú veci určite. Možno, že ten váš kúsok oblečenia dostane nový príbeh a dostane sa ku niekomu, kto ho naozaj potrebuje. Preto volám a pozývam všetkých do Outparku. Máte na to ešte týždeň, doneste všetko, čo doma máte a urobíte tak radosť ľuďom, ktorí ju nemajú.